Ale že si sa aj ľúbil. Že si sa aj ľúbil. Komu? Na tej dierke. Že máš fajnové vlasy. No. Že či používaš trvalú, alebo čo? No. Mám gel, povedne. Jaký? Mám gel. Jaký? Mám gel. Jaký? A čo ju to zaujíma? Brezovú vodu? Pozri. Že ona by chcela mať také kučeravé. Že neví, či si má dať trvalú, alebo čo, či sa ty bude ľúbiť zas. Čo sa ty to nelúbí? Ale jej sa to ľúbi. Na. Na. Palči. Na Ivan, keď nepôjdem za tá do roboty, tak čo sa stane? A mám ich piči, jak sú. Už keď nad tým tak rozmýšľam.